Čo to sú toto? Jaké postavičky? To sme na takejto biofarme? Áno. Áno. Páči sa ti to? Pekné je to? Je to pekné? Áno. Ideme si tam dať. No a teraz ideme sa tu pozrieť tým koníkom. Seno, papajú. Papajú seno, že? Áno. No. Tu sú koníkové. Jak to chrúmu oni, že? Povedz, že? Ako? No. Tak im chutí, že? Strašne. Áno. No, aj tebe tak bude chutiť obed? Áno. Za chvíľku nám prinesú halušky. Halušky. No. Áno. Majú tu? Pozri, to sú tieto ovečky všetky. Takéto maličké. No. A tak sa tam vyvalujú kade táde. No. Pekný sa vás, môžeš ju pohľadkať. Pohľadkáš ju? Áno. Áno, pohľadkáš. Áno. A čo tam je privezené? Prečo? Lebo. Tam je krávička, že? Áno. Aby niekoho nenaháňala, že? No. A tu nás pozrieme ešte tú svinku jas. Pozri sa, ona tu takto spí. Ona tam spí. Takto tam ona spí, že? Áno. No. Oja. Oja. No. A ideme už papať.